odštartované. 26. Arnamila s 11 účastníkmi. Je 150 metrov do cieľa, uvidíme, či toto víťazstvo ubráni. Múrin v šele vzdialuje sa svojim súperom a rozhodne veľmi suverene zvíťazí v týchto dostihoch. Furious Felix a jockey Jiří Palík, tak toto je naozaj veľké prekvapenie. Overdozov syn Furious Felix víťazom. Dnešné 8. dostih handicap Ryanaerovi na 3. kategórii 2400 metrov. O 2000 eur odštartovaná. Veľmi dramatická koncovka, Tempico, Furious Felix má hlavu vpredu. Furious Felix má krk vpredu a zvíťazí v 8 dostihoch pred Tempico. A bolo odštartované cena Vita Linderovi na 3. kategórii 1200 metrov. Ale 150 do cieľa. Fidel má najlepšiu pozíciu pred záverom týchto dostihov. Fidel zvíťazí v prvých dostihoch v cene Vita Lindy. Na druhom mieste ešte boj. Potom od vynikajúceho Mugior Líšna a Federiky. Odchovanec Miroslava Písku s opatery Mariana Štangela sa predstavil tretíkrát v bratislavskom publiku. Malinka moja pred Matrixom cez Buďar sa stále drží na tretej, posledná spojová príčina prekážka Krezus, Summerhill, Lukáš Matuský alebo Martin Sagan. Summerhill ide do vedenia a bude to ďalšie víťazstvo dvojice Štangel, Matuský. Febračne na bariére, Summerhill zvonku. Je to dlhý boj, Summerhill stále v čele, Summerhill má lepšiu pozíciu, pár metrov do cieľa, 150 metrov do cieľa a je jasné, že Febračo dnes nevyhrá. Summerhill s Marcelom Novákom zvíťazí pred Febračom. Summerhill. Malinka moja, Veronika Šesášová si pripíšu víťazstvo. Bulfinca, nasleduje veľká vodná priekopa. Žiadne zbrzdenie, skok a tým je anglický skok. Vanálko bez problémov. Veľký bullfinch a výbehová prútená prekážka, strata, alebo náskok Vanálka je už výrazne menší, ale stále v súvislosti s víťazstvom. Dobre vybežil aj Summerhill, Vanálko, Summerhill a Rein Magna. Vanálko, Summerhill a Rein Magna. Rein Magna o víťazstvom bojovať už nebude, ale Summerhill ide druhým speedom cez Vanálka. Summerhill je v čele pod Lukášom Matuským, ten si veľmi dobre rozložil sily a veľmi suverénne bude opanovať tieto dostihy. 43. Veľkú starohajskú steeplechase vyhrá Summerhill pod Lukášom Matuským. Nebudem to nejak rátať na víťazstva, ale tak by som to... Nechcem byť posledný. My sme si po reportáži u vás dovolili takú anketu, kde sme dávali, že budete mať túto sezónu buď viac ako 5 víťazstiev, alebo menej ako 5 víťazstiev. Na čo by ste si sadili v tejto chvíli? Tak neviem, teraz ich mám, tuším 3. Tak snad tých 5 trafíme.